sme zo Slovenska, teraz z južného Slovenska. Tak poďme aj okolo, akože ukážeme, no. No takže takto tu vyzerá u nás, hej, máme tu chladničky, komplet, máme tu každý deň, ideme tých 600, 500, 600, 700 kilometrov a niekedy aj 1200. Niekedy aj 1200. Možno sme predstavovali tú Ameriku akože trošičku inak. Tí, kto majú VTSky, oni to poznajú. Všade sponzory my nemáme, ani nechceme, lebo Považovali nás za vojakov. to najkrajšie na tom celom príbehu je to, že ani jeden z nás nevie po anglicky. Malá vsuvka jenom ještě než začneme a mám jenom 2 mikrofony, takže jsem je dal oba dva klukům, Janošovi a Palimu, aby bylo slyšet je, protože tohle dneska je jejich příběh a to, co já jsem říkal to je něco málo, tak kdyby náhodou někdo nerozuměl, tak ve videu jsou titulky, doufám, že s tím nebudete mít velký problém. Jdem na video. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Odkaď jste v podstatě? Odkaď jedete? Odkiaľ sme, alebo odkiaľ ideme? No jedete z Evropy očividně. Tak áno. Dávno sme odišli z Európy, ale sme zo Slovenska, teraz z južného Slovenska. Sme Maďari, bývajúci na Slovensku. Takže ideme odtiaľ. Odtiaľ. No a jaký je plán cesty? Nebo co už jste všechno viděli? Tak sme sa vylodili v Halifaxe, prešli sme východné pobrežie, na juhu pri Mexiku sme sa otočili, išli sme hore na sever, teraz sme tu a snáď v nedeľu budeme na Liaške. Už v neděli? Áno, tak na ďalšom pondelok. Veľkonočný pondelok treba polievať, nie? Aj dievčatá na Liaške. Proč Vejtřeska? Jak jste na to vůbec jako přišla, takovýhle nápad kolem světa? Tak toto stálo na dvore u mňa vzadu dlho. Nevedel som, čo s tým, tak som tu kamoša Paliho jedného, ja som sa pýtal, či nejdeme spolu do Vladivostoku a potom niečo bude a on povedal, že nie, že to je bláznivý nápad a potom na druhý deň došiel a povedal, tak poďme, ale nie do Vladivostoku, ale poďme niekde ďalej, keď už akože už tak poďme riadne. Tak vznikol nápad, že teda pôjdeme niekde. Tak sme nazvali tú cestu, že vetreskou akože okolo sveta. V podstate nemáme nejaké extra plány. Pôjdeme kam pôjdeme. Pôjdeme kam pôjdeme. Kam dojdeme a uvidí sa. Áno. Ideme kedy chceme, teda kedy čas a peniaze vydajú. Takže chodíme tak na etapy, že vždy nejakých 16-17 dní, koľko vydá nejaká etapa. Hlavné akože nejaké tie orientačné body sú, že kde vieme nájsť niekoho, kto nám vie to auto zaparkovať na dlhšiu dobu, postrážiť, kým my sa vrátime domov, zase sa nachystáme na ďalšiu etapu a hľadáme. Takže hľadáme dobrých ľudí od seba 6 až 8 tisíc kilometrov akože vo svete, aby nám postrážili a zaparkovali auto. No tak teraz sme ich našli, takých Slovákov na Liaške. Oni tam žijú, chovajú tam psov a robia také rôzne turistické atrakcie, tak u nich budeme teraz akože parkovať. Tam nehávame auta, letíme domov a potom sa vrátime niekedy a pôjdeme ďalej. Okay. No a v jakém stavu ta Vejtřeska byla, když to bylo zaparkovaný na dvoře? Vo vojenskom stave. Vojenský stav. Potom sa to rozebralo na šroby a vyzerá to takto, jak. Takže to je celý jakoby v uvozovkách na zakázku předělané. Áno. Áno. Ja som objednal u ňo a on u mňa. A niekto to zaplatil. Áno. Aj tá farba bola vymyslená na zvuk, aj ten vnútrajšok, aj ten to vonku a... Ale proč Eliška? Proč jméno Eliška? Tak je to Češka, tak sme našli najznámejšie české meno, tak Eliška. Hezký jméno, dobrý výběr. Napadá mě, vy už jste s tím v podstatě, kde byste se vylodili, jste říkali v Halifaxu. Halifax, ale my už predtým sme išli na východ, teraz smer Vladivostok, len medzi tým, jak sme stáli v Gruzínsku, tak vypukla vojna v Rusku, tak nechceli sme ísť akože cez Rusko na východ, tak sme sa otočili, vrátili sme sa naspäť a vydali sme sa na druhú stranu, teda
že pôjdeme teraz Severná Amerika, potom budúci rok, keď vyjde, tak Južná Amerika. A keď skončí vojna a bude tam pokoj, tak chceme sa vrátiť a chceme ísť niekde minimálne k Bajkalskému jazeru a späť. Pôvodne to bolo tak, že ideme na východ cez Čínu a tak sa dostaneme do Ameriky, akurát, že nevyšlo to. Áno, V3 momentálne má takých, ja neviem, 30 000 kilometrov. Táto. Teda vo svete najazdené už. Vo svete najazdené. Co to je za rok výroby? 7-6. No, tak poďme aj okolo, akože ukážme, no, tuto. Kúč, taký host, taký veter. Kývan. Tak toto je hlavné miesto pre Palio, hlavný šofér, teda šoférské sedlo, upravené na miesto, vzduchová sedačka, servo, športový volant pre športového šoféra. Tohle všetko ste dělali, Všetko. To naozaj, že do posledného šroubu to bolo rozobraté a potom vymyslené a poskladané. Je tam dané servo a stačí ten maličký volant. Aj motor si pozrieš. Jasně, to víš, že je motor. Dávno bolo umyté. Ňom. M2, už M2, mali sme M1 na začiatku cesty, ale potom sa vymenili na M2, lebo je rýchlejšia a presne o toľko silnejšia, že na tej štvorke ide ako pohode aj trošku do kopca, takže netreba stále podradiť do tej trojky, akože tú štvorku ťahá aj trošku do kopca. Jo. A to jste měnili tady už ve státech? Nie, doma. Doma, jak sme sa vrátili z Grúzie, tak vtedy. Předpokládám, že v tom nemáte klimatizaci asi, ne? Nebo to jste tam... No nic třeba, otvoríme predné okno. Predné okno, bočné, strešné. Máme veľa možností na vetranie. A akože boli také nápady, lebo tam naozaj na východe, keď sme boli, bolo tam sakramensky teplo. Turecku, len už ten motor je tak na hrane tej výdaj tej energie, že asi tú klimatizáciu už by to akože neutiahlo. Teda utiahlo by, ale znížili by sme výkon, ktorý sme pridali s tým, že sme to vymenili za M2. To mě to právě zajímalo, třeba když jste jeli přes Floridu nebo přes Nevadu státy, kde prostě je horko pořád. Tak jak jste to jako zvládali v tom? Neupekli ste sa? Nie, dalo sa. Armáda to mala v Líbii, takže tam, keď to vydržalo, tak toto by... Áno, mám pekne veľkú nádrž, 1000 litrov. Nech netreba tankovať každú chvíľu, lebo cucne to svoje. Tu máme takú mapku, To je, co už ste videli. kde sme už boli a teraz lepíme, ale máme tu ešte veľa miesta, takže... Nezapomeňte sledovat na Instagramu, tady vám dám jejich Instagram. No nech sa páči, hostia prvý. Ty vodo. No tak to je... To bydlíte líp než spousta lidí v Severní Americe. Áno. No ale nespíme tu. Raz sme tu Ady už spali. Fakt tu nespíte? Nie. Máme to len pripravené, akože na spanie sú tu 3 postele, tu je tá tretia. Okay. Sa dá zdvihnúť. Jako palanda. Áno. Máme tu pripravené, akože aby sme tu mohli prespať, ale tak ako ten deň je naozaj náročný. Každý deň ideme tých 600, 500, 600, 700 kilometrov a Niekedy aj 1200. niekedy aj 1200 non-stop na striedačku šoférovaním, takže naozaj potrebujeme ten hotelový spánok, tú sprchu a ten akože kľud, takže máme to pripravené núdzovo, keby sme niekde zastali, už sa stalo, že už sme nevládali, tak sme zastali v noci na pumpe, sme sa tam vyspali, ale my, ako som už aj na Instagrame vysvetľoval, na začiatku nás tam hejtovali nejakí ľudia, že teda prečo tam nespíte a prečo nie a prečo nejdete cez kopce a po diaľnici a tak ďalej, tak som tam v takom príspevku musel vysvetliť ľuďom, že teda je to naše auto, naša cesta,
naše bláznivé nápady a v podstate... Nejde nám o ničenie toho auta. Áno, presne tak a hlavne... Pred sebou ešte zo pár tisíc kilometrov, takže... Jasný. Keď chceme ísť do terénu, tak je na Slovensku tankodromu dosť. Takže... Môžete do Česka na D1. Áno. A už opravujú, už je to opravené už skoro je to opravené celé. No takže takto tu vyzerá u nás. Hej, máme tu chladničky, komplet, máme tu zásoby, tuto dole všade náhradné diely, akože teda pod tým týchto musím to nadvihnúť. Tuto Palo zbiera uteráky, neviem odkiaľ, ale má rád tie biele uteráky, to máme také náhradné diely a tiež pod tebou a ešte tuto dole. Takže v podstate, áno. Tak sme napríklad New York, sme prešli na týchto elektrických skútroch, hej, ako auto sme nehali v hoteli na parkovisku, to sme zobrali kolobežky a pojazdili sme od Central Parku až celý centrum akože New Yorku a už napríklad aj sa stalo, že potrebovali sme nejakú náhradnú súčiastku a jednoducho ostali sme stáť akože na diaľnici a nevedeli sme ísť ďalej, lebo chýbal jeden šrob, hej, alebo 3 šroby špeciálne, tak som zobral kolobežku a išiel som do najbližšej dediny, do traktoropravovni a zobral som šrob a dovtedy som hľadal, kým našli presne také šroby, čo potrebujeme. Vypýtali sa za to $1 niekde, v Turecku či Gruzínsku, či kde to bolo. A bolo to vyriešené, že máme to aj ako také núdzové dopravný prostriedok, že keby náhodou, tak tých 20-30 kilometrov akože vieme na tom prejsť. Jo. No to jsem se chtěl zeptat, jak jako třeba co se týče poruch, jestli jste s tím měli nějaký jako... Měli. Opravovali sme, áno. A co ste opravovali? Potrebovali sme štelovať ventily, potrebovali sme, keď sme robili brzdy, dali sme tam úplne nové brzdové válce. Tie úplne nové brzdové válce už sú gumené znútra. Tí, kto majú vetresky, oni to poznajú, takže tá guma nefunguje. Takže po roka pol nám odišli všetky brzdy. Brzdy máme dobré, akurát, že brzdové válce nefungovali. Tak sme museli teraz vnútrajčok tých brzdových válcí dovést sem do Ameriky pôvodné, kde je ešte pôvodná koža. Tak to sme všetky museli vymeniť. A to ste dělali teda tady na koleni? Na kolene, stáli, áno. Tam. Všetko na kolene, áno. Wow. Tak v podstate máme to tak rozdelené, že ako keby ja som manažér cesty, to znamená, že vymýšľam si, že kadiaľ pôjdeme, kde budeme spať, čo budeme robiť, čo tam vidíme, letenky a tak ďalej, plán. A Palo je akože hlavný opravár, ktorý akože zodpovedá za to, že keď sa niečo stane, tak mal by to vedieť opraviť, alebo doma niekoho zobudí. To sa už sa stalo, ako hovorí sa, že kamarát na telefón, či ak v tej súťaži to je, tak tu sa stalo, že sme doma niekoho budili o 1:30 v noci, teda doma bolo o 1:30 v noci, lebo sme potrebovali akože poradiť niečo, takže ale obidvaja akože vieme, všetko sme vyriešili zatiaľ ako zatiaľ všetko sme vyriešili. A máme tu skoro všetky súčiastky, takže v podstate vieme to naozaj opraviť akože na mieste. Jak složitý bylo vůbec dostat tu vejtřasku do Severní Ameriky? Bylo to nějak jako... Většinou, víš, že lidi si tahají, já nevím, Mustangy a podobně, a já vlastně nevím o nikom, kdo by tahal auto jako směrem. Veľmi to bolo zložité, lebo vzhľadom na to, že Amerika funguje z Excelu a z tabuliek a podľa pravidiel, takže vždy, keď na nejakom úrade si chcel vyklikať nejakú tabulku a prišiel si k tomu, že vozidlo, vek vozidla a teraz akože názov, akože vozidla, značka, tak jednoducho tam ti vyhodilo všetky značky na svete, asi 5000 ročník možno ale Praga V3S tam nebolo. Hej, takže pokiaľ si to nevedel vyklikať ďalej, ako kvázi predurčené, tak ťa nepustilo ďalej. Ani to poistenie akože do Ameriky, ani na ten dovoz, ale trvalo to niekoľko mesiacov, kým sme to vybavili, že v podstate aj tie úradné papiere, aj všetko, aby sme tu mohli jazdiť akože na tom aute. Čo sme mali? Broker, akoby nejaký... Nemali sme nikoho. Sami, všechno ste súdia. Sami.
A úplne to najkrajšie na tom celom príbehu je to, že ani jeden z nás nevie po anglicky. Prosím. Ani jeden z nás nevie po anglicky. Hej? Takže vybavujeme to všetko buď rukami, nohami, translatorom, alebo Google nám prekladá, alebo tak, takže v podstate všetky tie úradnícke vybavenia, všetko, akože colnicu, všetko sme zvládli tak, že naozaj akože dobre zo pár slov slangových akože ovládame, ale súvislé vety nevieme povedať ani jednu, ani z nás. Hej. To je to najkrajšie akože na tomto celom príbehu, že predsa akože keď máš dve ruky, jednu hlavu, jeden rozum a srdce máš na mieste, tak vyzerá to tak, že sa to dá vybaviť. Lidi všude. Áno, všade sa to dá vybaviť, takže toto je úplne to najkrajšie na tom. Wow. Tak teda to mi odjebalo dekel. To ako koukám. To ste teda mega frajeři. Áno, tak ako bol, keď sme išli prvýkrát, tak nás vyťahli na migračnom akože úrade na kanadsko-americkej hranici. Z auta vystúpiť na výsluch a tak ďalej, takže... Tam bol problém. Tam veľa pýtali. Tam veľa pýtali, hej, dlhalo to trvalo a v podstate už pri poslednej otázke sme už nevedeli, lebo už sme povedali, že už tam... Lebo ja som povedal doma ešte, som hodil takú vetu, že keď vstúpime na americkú zem, tak ja ju poboskám. Hej, akože nie kvôli tomu, že by som nejak extra mal rád, ale to bolo akože také presadzatie, že keď to všetko sa podarí a vydarí, tak prídem a poboskám tú zem, čo aj na Instagrame vidno, že jak sme prešli hranicu, sme zastali a som poboskal tú zem. A to bol taký sľub sám pre seba, lebo naozaj, že posledné otázky už sme nevedeli, už sme nerozumeli a jednoducho sa tam zaseklo a potom sme si všimli, že taký colník mal také poľské meno tam na menovke. A sme začali akože na ňoho a on, že Rusi, že nie Rusi, ale že po rusky, že dobre, a že po rusky vieme. Ani on nevedel, trošku vedel aj on. Tak on ako keby prekladal z tej angličtiny do ruštiny nám. My sme sa tvárili, že on sa tvári tomu, že rozumie, čo hovorí. My sme sa tvárili, že tiež rozumieme a potom niečo sme mu povedali po rusky naspäť. On sa tomu tvári, že tomu rozumie a tomu colníkovi to preložil do angličtiny a povedal, yes, môžete ísť, dal pasy a nech sa páči. Hele, a co kontroly na hranicích takhle jako prohledávají vám ten krátkový čas? Tam v Kanade nás... Prvýkrát pri vstupe, hej. Áno, považovali nás za vojakov. Že je to vojenské auto, mali sme maskače, čo ideme hľadať v Amerike ako vojaci. Odtiaľ to vyťahala, preto som vás schoval, že tu, že ste vojaci. Takže nie, to, že na Slovensku som vysvetľoval, že to je, bežne sa to nosí na Slovensku, že na nákup deti v tom nosí v škole a tak, že to není ako keby vojenské oblečenie. Tak plus aj samozrejme, že pýtal sa hore, že tá streľňa, a že čo to je? A hovorím, že my to máme ako strešné okno, že keď je teplo, tak to otvorím a tak, že to... Či odtiaľ nestrieľame, nemáme bojovať alebo niečo také. Áno, nemáme zbrania tak, ale už sme sa naučili tých 10 základných otázok, čo keď vždy prídeme, tak v podstate už vieme, čo máme odpovedať, teda hovoríme pravdu samozrejme. Kam ideme, koľko tu budeme, koľko máme peňazí, či tu máme nejakých kamarátov, či sme rodina, alebo nie, prečo práve som vybral jeho, že ideme spolu a on mňa, keď nie sme rodina, akú máme doma prácu a kedy sa chceme vrátiť domov a takéto základné otázky a akože vieme na to tie odpovede, čo treba dať, akože nie v súvislých vetách, ale nejaké slová tam vyhodíme, z čoho pochopia, že chápeme, o čo sa jedná a že sme čestní občania a chceme sa vrátiť, nechceme tu ostať. Ináč prešli sme z Grúzie do Grúzie, potom naspäť, Slovensko, Česko, Hamburg. V Hamburgu sme nalodili, ani tam sa nerozoberalo nič, ani neprezreli auto. Nechali sme tam auto na lodenici, išli sme do Halifaxu, dovezli auto, ani tam nikto neskúma, čo máte v aute. Nikde
nás nezoberali. To máte štěstí. Zatiaľ. Počkaj. Nech to tak No, ostane. ale aj keby nás chceli, nič tady není také, Jasný. čo by bolo... No nemáte co skrývat, že jo? To je, Nemáme. To je jednoduchý. No a jak na to reagují lidi, když takhle jedete po Kanadě, po Severní Americe, po USA? Jako fotí si vás? Nebo... Áno, fotia, sem tam áno. Európa a Ázia bola na toto sympatickejšia. Okay. O mnoho viac, väčší záujem tam bol, akože tam si sa všade zastavil. zastavovali, Tam ťa obehli. hneď všetci Obklúčili. okolo toho, áno, donútra, stáť tu, nemôžu láhnuť a tak ďalej. Tu v Amerike akože asi menej, ako na pumpe sa stáva, akože máme aj sledovateľov odtiaľto, ktorých už po ceste, v podstate sme sa zoznámili, či to bol nejaký hotel, parkovisko, alebo v pumpa, čerpacia stanica, takže máme aj odtiaľto nejakých Alebo sledovateľov. pilot americký. Áno, alebo pilot americký, alebo... Ten český pilot americký? Nie, Americký. tento je dokonca zo spodu niekde, nie z Argentíny, ale neviem, nejaký juho amerického štátu pochádza, ale žije pri Floride, ale je pilot, Jo. teda bývalý pilot. Jo. Co jste viděli nejzajímavějšího zatím tady, jako, nebo co vás, nebo nejhoršího, nebo co vás jako překvapilo v Severní Americe? Protože předpokládám, byste nikdy předtím v Severní Americe ani jeden nebyli, ne? Ja ne. Ani ja. Taky ne? Nie. No a co bylo takový to nejvíc jako šokující, Boom. nebo nejhezčí? Jako... Pro mňa Grand Canyon a Antelope Canyon. Mhm. Antelope Canyon. Mhm. A nic víc. Víc. Říkáš, A ne, že nič víc, ani to málo to nebolo. No, sranda je na tom, že asi 2 roky dozadu, keď sme plánovali tú cestu do Ameriky, tak samozrejme, že čiastočne už som sa naučil, že musím s Palim dohodnúť sa na ceste, teda oznámiť mu, že aspoň kadiaľ ideme a odsúhlasiť a potom, aby už nenadával po ceste, že na čo tu stojíme, nechcem nič vidieť, poďme už, to neviem čo, hore dole. A keď som sa pýtal, že dobre, tak ideme teraz do Ameriky, že máš niečo, čo by ťa tam akože zaujímalo, tak ešte sme boli doma, auto bolo doma a on povedal, no tak, chcem vidieť Niagarské vodopády, potom cez New York, keď pôjdeme, tak to je dobré, a potom Grand Canyon. A hovoril Vancouver, ale hovoril mi, že to si nepamätá, ale ja si pamätám, že do Vancouveru by chceli ísť akože pozrieť. A tieto 4 veci, povedal, jemu stačia z Ameriky tieto 4 veci a ostatné mu to jedno, že čo poviem, tam ideme, tak tam ideme. Takže... Tak vy sme v podstate nenáročné. Nie, že náročné. My to máme ako taký oddych, ako taký relax akože z domu, lebo naozaj v tom aute, keď tam predu sedíš, tam nemôžeš sa ani rozprávať. A to je akože super, lebo aspoň nelezeš jednému druhému na mne, lebo nepočuješ. Jednoducho tam hrkoceš, si v takom trošičku v takom rozpoložení a ani hlava ti nejde, alebo nemáš ako, lebo ti to tam vibruje všade a tak ďalej. Takže to je naozaj, je to taká mentálna očista tá cesta vždy tých 14-16 dní. A akože čo sme tu, tak naozaj je to obrovský akože oddych na hlavu. A není to dovolenka, lebo akože... Je to skôr výzva. Je to výzva. Nie je to dovolenka. No lebo prídeme odtiaľto, je to náročné aj... Prídeme domov, to letadlo prvé mňa doničí lietanie. Prídeme domov, 2-3 dní musíš odpočívať. Není to tak, že prišiel som domov z Turecka z výletu a v nedeľu a pondelok robím. Aj tady je to tak, akurát, že si taký... Já to říkám vždycky, že když se letí na západ, tak je to jako, kdybych byl v hospodě dlouho do noci. No. A když se letí na východ, tak je to úplně špatné. Že na východ, tak keby som bol doma po hospode po dlhej noci, akože ďalší deň by som tak povedal. Áno, tak, no, nemáme nejaký najhorší, ako, možno sme predstavovali tú Ameriku akože trošičku inak,
v každom prípade vieme, že Jako jak? obidvaja, že určite by sme sa sem nesťahovali. Hej, ako, No, tak předpokládám, že máte oba dva tam. rodiny, že jo? mám, ale ako keby aj sme mali možnosť a tak ako hovoríme obidvaja rovnako, že sme radi, že bývame tam, kde bývame a chceme tam aj akože ostať, sa nám tam páči. A proč to je? To kultúrou? Nebo... Áno, asi tam tá mentalita tých ľudí a tak tu v Amerike ako keby všetci sú tak už tak kategorizovaní, už tí ľudia v podstate mu povedia toto robí a tak ďalej. Napríklad prvý týždeň, keď sme došli, tak sme nevedeli kúpiť Coca-Colu bez ľadu. Hej, lebo oni nerozumeli, že bez ľadu to chcem, lebo každý to chce s ľadom a došli nejakí dvaja, čo ani nevedeli povedať jednu vetu a súvisle a pýtali akože bez ľadu, ale akože to je taký zlý ako prípad na to, ale naozaj sa to stalo. Hej, ako vždy to doniesli s ľadom, aj keď som to povedal trikrát, že bez ľadu, tak nie. Takže tu ešte tak ľudia robia tú svoju robotu, ale oni presne majú, že toto máš urobiť, on urobí a zasla. U nás sú ešte také, že ešte musia rozmýšľať, musia viac... Tu nerozmýšľajú. Nerozmýšľajú. Oni sú tak, majú to naučené, že toto... Príklad, ona má robotu, dá ti Coca-Colu, dá ti servítku, čo ja viem. Pýtaš od nej vodku. Nemá vodku, ale ani nevie, čo to je. Vodka? Kde je vodka? Není vodka. U nás pýtaš vodku? My nepredávame alkohol. Jednoznačne. Tu to, čo má robiť, to vie robiť, ale že by musela rozmýšľať, to už. Přemýšlet mimo... Áno, mimo v tej, čo tá robota vyžaduje, alebo má predpísané, alebo tak. Alebo napríklad na parkovisku bežne sa stáva, akože to bolo tiež, kým sme sa naučili, automaticky dojdeš na hotel, na parkovisko, no kde zaparkujem? No zaparkujem dozadu úplne do rohu, lebo však máme 7,5 metra, aby sme nikomu nezavádzali, aby to netrčalo z toho boxu a tak ďalej. No, noci o 11:00 ťa budí manažér hotela, recepčný a ešte jeden a traja klopú a že nehnevajte sa a tak ďalej, ale že musíte ísť preparkovať auto. Ne, hovorím, aby sme im dali kľúče. Aby sme im dali kľúče, že oni preparkujú. A ja hovorím, že však kde by si ty vedeli s tými... Tam není oni. A tak a my hovoríme, a ja idem, a prečo preparkovať? Čak hovorím, tam stojí, no tam nemôžete stáť, lebo tam není parkovací box naznačený, hej. A hovorím, však je prázdne parkovisko, že je noc ráno, 6:00 ideme. Nie, musíte stať tam, kde je čiara nakreslená. Nevadí, že 4 alebo 6 boxov akože kvázi obsadzujete, ale tam sú čiary, tam sú parkovacie boxy, tam musíte stáť, hej, lebo to je akože predpis. Logika by u nás hovorila, že dám to tam úplne dozadu, aby som netrčal, nezavádzal, nezabrel miesta pre druhých. A u nás na Slovensku by to nikto neriešil, dokonca ešte by ťa pochválili, že super, že tam si to zaparkoval, lebo nezavádzaš. Nie, tu ťa o 11:00 vyťahnú z postele a musíš ísť to preparkovať, lebo jednoducho predpis je taký, že musí to byť. Ale co vás nejvíc překvapilo tady v Severní Americe, v Kanadě, v USA? Co bylo jako nějaký největší překvapení? Všetko. Áno, Všetko a vím najisto, aj doma som to povedal rodine, v Amerike vidieť, priletieť sem, pozrieť si Grand Canyon, Antelope Canyon, nasednúť do letadla, vrátiť sa do Európy a ísť na výlet. Bar kde v Európe, ale ne do Ameriky, alebo niekde. Bar kde v Európe. Ty jsi mi ještě neřekl, co bylo to nejlepší pro tebe tady v Severní Americe, co jsi tu viděl? To sa ma pýtajú aj vždy doma, keď sa vrátim, že čo to bolo to najlepšie. Ja nehľadám odpoveď na túto otázku, že čo bolo najlepšie. Pre mňa je to akože kvázi ako také výzva versus zápis v kalendári, že teda akože ideme, taký máme cieľ, viem, že čo som pripravil na tú cestu, aby to fungovalo, viem, že v 50 a 100% vecí môže dopadnúť úplne inak, ako to bola akože predstava toho celého a tak ďalej, takže
Ja to tak nevnímam, že, že čo bolo akože najlepšie. Ani nikdy som na to nehľadal to miesto, akože čo stíhame, lebo naozaj náš čas je drahý, lebo tak Vetres, naše auto ide tak 75 akože maximum a my keď niekde trošku dlhší čas stojíme alebo trávime alebo ideme pozrieť, my to nevieme dobehnúť s tým, že trošku pridáme, ideme rýchlejšie. Jednoducho, tu sa nedá dobehnúť. Takže ten čas, keď nejdeš, tak to nedobehneš. To znamená, že vzhľadom na to, že ideme na termín, vo väčšine, že dopredu sú kúpené letenky a plus je tam nejaká rezerva, aj teraz máme dopredu kúpené už letenky a máme tam nejakú rezervu, že dojdeme na tú Aliašku určite, lebo u nás stačí, že ja neviem, zlomí sa nejaká jedna tryska, vymeniť to je hodina, alebo pol hodina, alebo 3/4 hodiny, alebo hodina pol, závisí od toho, že ktorá, kde to je. Ale potom už sa to nestane, že sadnem a teraz pridám a idem 120 a dobehnem ten čas. Nedobehnem. Jednoducho o to dlhšie bude tá celá cesta trvať, takže my ten čas tlačíme pred sebou, takže preto aj rozmýšľame, že kde vybočíme, koľko tam stojíme, čo chceme vidieť v tom danom meste, čo nám stačí. Akože nie sme ani turisti, ani nejaký múzeum návštevníci a tak ďalej. Takže vždy nájdem po ceste, že čo je tam zaujímavé a tak ďalej. Takže tam si zastavíme, pozrieme si to a ideme akože ďalej. Pre nás výzva je tá cesta, že prejdeme tú cestu a tá cesta prinesie tie dobrodružstvá. Akože nie je to, že teraz, ja neviem, ísť pozrieť si do nejakého múzea alebo vyliesť na nejakú výhľadňu alebo niekde. Akože keď je taká, tak vylezeme. Aj dneska sme na ten Capilano sme akože išli, pekne nás kásli, $136, či koľko, akože boli dve stupenky za obidva. Akože ne, ale akože tak sme prešli, pozreli, urobili sme tam nejaké fotky, videá a tak ďalej, sme prešli mesto krížom, prešli sme ten starý, ten Lion, neviem aký most, tam som urobil akože video, som otvoril strechu, som tam vyliezol v daždi, som tam natáčal a tak ďalej. A teraz sme tu a ideme odtiaľto na Aliašku ďalej, takže... Zastavili už vás policajti vôbec tady? Dvakrát. Dvakrát? Raz. Dvakrát nás pošťalali dole z diaľnice. Áno. Išli sme pomaly. Tak my neišli sme pomaly. Na naše tempo sme išli akurát. Akurát na tempo ich sme išli pomaly. Tak niekto sa sťažoval. V podstate niekto sa sťažoval, že ide tam nejaké pomalé auto a dobehli nás a teda slušný bol, hej, hovoril, že niekto sa sťažoval, že akože on musí zakročiť. Ja som mu vysvetľoval, že je tam, neviem, minimálne tempo je myslím 40 alebo neviem koľko je na diaľnici, bolo predpísané, že koľko je minimum, koľko je maximum, že my sme išli viac ako ten minimum, 43, ale on hovoril, že radšej tu vyjdeme na túto cestu a potom po 19. hodine sa môžeme vrátiť, tak ešte nás vyviedol, ukázal na takú vedľajšiu cestu, akože v podstate čo išlo popri diaľnice ešte bola lepšia, lebo nebola tak rozbitá a žiadne autá tam neboli, takže a potom sme sa vrátili akože naspäť, takže ale ináč vôbec akože len áno. Tak to je super. No a teďko teda máte plán jet na Aljašku, když by vás třeba někdo chtěl ještě někde potkat, nějaký fanoušci, tak kde pojedete? Ideme do mestečka Tok. Tok sa to volá. Idú tam dve cesty, tak tri cesty tam vedú. Ideme toho strednou, neviem ich opísať. Jedna je tuto popri pobreží v podstate. Druhá je okolo Calgary a tak a potom tak a tá tretia je tak stredná a potom sa napojí na tú Aliašku akože diaľnicu, tak ideme tú strednú, lebo v podstate tá dlhšia je pohodlnejšia, ale je asi o 500 alebo 600 km dlhšie, čo je pre nás 1 alebo 1,5 dňa akože navyše, takže ideme tou strednou cestou. Vymenovať po ceste, neviem, žiadne mesta, len viem, že máme tam odporúčané nejaké teplé pramene, že tam sa máme zastaviť. Mám to naznačené v mape, že kde to je, že sa vykúpať tam po ceste. A tam v Tok
býva taká slovenská rodina, ktorá tam chová psov a robí takú individuálnu turistiku, tak akože ideme k ním na návštevu. Tiež sa poznáme len takto cez internet. A u nich budeme tak 2-3 dní, oni nás zoberú niekde na nejakú, do prírody s obsami, na nejakú rybačku a tak a nehávame tam akože u nich auto a potom z Aliašky letíme domov. OK. No tak jo, to jo. Super. To je, já musím říct, pánové, že jsem úplně jako perplex, že prostě tohle celý jako někdo podniká, jako adventuru, že jako nemluvíte ani anglicky, jako prostě odvaha, že prostě dneska už, já nevím, v mojí generaci, natož jako někdo mladší, tak tohle už se prostě nevidí, že by jako tolik lidi měli takovouhle odvahu, že prostě kolikrát, když se lidi ani neumí podívat anglicky, tak prostě dělají radši blbý hluchý. Ne, tak ako je to, my sme si to vymenili akože doma v rodine s tým, že nechodíme niekde na nejaké exkluzívne dovolenky alebo na jachty alebo tak nejak. My sme sa dohodli obidvaja. Chodíme na exkluzívne dovolenky, chodíme aj na jachty, chodíme aj na motorky, chodíme aj, čo ja viem. Musíš mi to kasiť, akože toto, áno, tak pekne to začalo. A kláme teraz. A doma nám to vyčítajú, zase s nami nejdete, idete sami. No tak, takže... Odpočítate si, že... Áno, tu máme taký relax, hej, že naozaj je to naša cesta, akože nás dvoch a jednoducho vedia doma, že vedia dopredu, že kedy ideme, lebo naozaj sa to plánuje tak ako rok dopredu, približne možno aj viac kvôli aj letenkám, aby neboli také drahé, aj kvôli aj ceste, aj to, že kde stojíme, aké je tam počasie, keď sa vrátime naspäť na to miesto, v podstate, že kadiaľ ideme ísť ďalej. Teraz zase tú ďalšiu cestu musím plánovať, že kedy budeme vedieť kúpiť loď, teda prevoz z toho Halifaxu naspäť akože do Hamburgu, tak to bude smerodajné, že kúpime loď a jak nám dajú termín na nalodenie, tak odrátame naspäť toľko dní, aby sme tam akože došli z tej Aliašky a dáme tam nejakú rezervu, prikúpime tomu letenky, takže tak opačne. A potom, keď to bude, tak potom si pozrieme, že za ten čas kadiaľ ideme a čo sa tam dá vidieť, akože plus minus po ceste, pár metrov doprava, pár metrov doľava a veľké výkyvy, ale nie, lebo na to akože nie je čas. My v podstate, my ideme, hej, to je náš cieľ, že ideme kadiaľ chceme, hej, plus minus. A čo potom príde po tej ceste, pribudne, tak to všetko je bonus akože navyše, že máme čas, máme peniaze na niečo, aby sme videli a tak ďalej. A tam si akože zás doprajeme, hej, lebo šetríme na to celý rok, by som tak povedal, na tú dovolenku. A tu si chceme akože užiť, takže tiež nás hejtovali, že tak ja neviem, jasné, prečo ste neprešli tam pešo a prečo ste leteli akože s vrtuľníkom nad Grand Canyonom, lebo sme povedali, že my chceme letieť vrtuľníkom, že tak ďalej, takže áno, presne tak, takže takto tomu pristupujeme, že to je náš čas, nás dvoch, není tu nikto, ani kamoši, ani rodina, ani nikto do nás nekecá, kedy stávame, čo robíme, kadiaľ ideme, jak sme oblečení, čo chceme vidieť, čo nie, jednoducho, my len musíme stíhať nejakým spôsobom prísť domov, alebo to lietadlo a ostatné okolo toho už je to ako keď varíš taký myšung polievku, že vieš, že na konci to musí byť polievka, ale ako nevieš ešte presne, čo nej dáš, áno. Ale ještě se zeptám, nevím, jestli to jako chcete sdílet. Kolik vám je a čím jste na Slovensku, čím se živíte? Oficiálne, alebo čo hovoríme americkým úradom? No, tak nechám to na vás. Ja budu mít 62 v srpnu, september. Nefajči tu vnútri. A 20 rokov alebo viac som robil kovové palety pre automobilový priemysel. A teraz už nerobím, nejsem v dôchodu, užívam si. Mechanik ako pilot, teda hlavní pilot.
Áno, som vyučený mechanik, automechanik. Nikdy som nerobil automechanika, vždy som sa držal. Vždy si robil automechanika, ale nikdy si nerobil za peniaze. Robil si to len akože, lebo... Nie to také, áno. Prerábal som, alebo robil som už pár prerábok týchto aut, ne veľkých, ale aj menších. A mám 3 hangáre postavené a dal som všetko do nájmu, takže už nepotrebujem robiť. No, a teď ty? Aké boli otázky? Že koľko mám rokov? 54. Okay. 54 rokov mám a živím sa, v podstate robím v reklame už 25 rokov a živím sa teda s reklamou a vediem takú veľkú outdoorovú spoločnosť, teda najväčšiu outdoorovú spoločnosť na Slovensku a tam som generálny riaditeľ. A preto máme akože takéto čisté auto zvonka, není tam polepka, žiadna reklama, lebo všetci chceli, že ideme sponzorovať, dáme ti. Hovorím, nie, nechceme. Celý život som sa živil z reklamy, tak teraz chcem ísť s čistým štítom akože do sveta. Takže preto mali sme možnosť akože polepiť auto a niečo by dali sponzorsky, niečo by opravili, niečo by dali možno nejaké peniaze tak. Ale jednoducho sme to nechceli, som povedal, že chceme pekne čisté auto, preto pracujeme, aby sme zarobili peniaze a preto máme peniaze, aby sme tu teraz na tejto ceste aj míňali, takže taká je filozofia, preto je také čisté auto, lebo všetci, čo takto chodia do sveta, tak akože naozaj majú polepené všetko, či je to motorka, auto, alebo bicykel, alebo tak všade sponzory. My nemáme, ani nechceme, lebo jednoducho sme si povedali, že robíme to pre seba, nechceme. Svoje vlastní výzvy osobní. Tak chlapi, klobouk dolů před vámi oběma. Jako, a dík teda za tohle video. A dík, že ste teda za mnou dojeli. Áno, ďakujeme aj my. Akože sme radi vždy, keď stretneme niekoho po ceste, akože naozaj Češi sú všade, akože všade sme ich stretli, akože hoci kde, či Grand Canyon, alebo hoci kde sme vystúpili z auta, Oši, však to je Vetreska, jak tu ten dostali a toto už bolo, alebo stopovali po ceste, zastavili, kývali na nás, fotili nás, potom napísali cez Messenger, že to sme boli my. Niekde sa zastavte, ne? Tak sme sa zastavili a tiež sme sa pobavili. Takže stejně jako se mnou. No. Tak to je super, no ale tak to tady ukončím to video. Hodně šťastných kilometrů tady ještě popřeju ve videu vám. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Tak pozerajte, sledujte. Nehovorím, že klikajte, ale klikajte, keď chcete, ale ako tiež to nerobíme preto, aby sme tu mali nejaké 100 000 sledovateľov a tak. Robíme, ten Instagram robíme pre vlastnú pamäť, aby sme si aj my tú cestu pamätali aj za 10 rokov podľa tých fotiek a rôznych prípisov, čo tam akože dávam, že ako to bolo, kde to bolo, preto to bolo, takže nezbierame ani followerov z nejakých obchodných alebo takýchto dôvodov. Každému hovorím, že keď chceš zaujímavý príbeh večer pozerať akože v posteli, zaspíš, tak si pozri Instagram náš od začiatku, lebo je tam naozaj úplne od začiatku je to akože príbeh, že ak to vzniklo, jak to vyzeralo to auto, ako to celé bolo zrekonštruované, z myšlienkach vznikla a v podstate sú tam všetky tie etapy, ktoré sme prešli, kde sme boli, čo sme robili a čo sa tam stalo. A ja teda musím potvrdit, že to stojí za to. Já vás sleduju od Halifaxu, protože mě neunikne nic, co jako jde do Kanady. a jako je to fakt jako super příběh. A ještě jako teďko, když jste mi to řekli komplet, tak klobouk dole, pánové. Tak, ďakujeme pekne. Wow, tak tohle byl příběh, jak s Vejtřaskou se jede kolem světa a jak je to vlastně v podstatě jednoduchý, nebo jaký jsou nástrahy a já jsem úplně speechless teďko, protože jenom jako vidět ten jejich trakt, tu Vejtřasku tady na slovenských SPZkách, na druhé straně světa, na druhém konci Kanady, to je taková exotika, že já jsem z toho úplně hotový. Jsem to říkal, že jsem z toho úplně perplex. A kluci už jsou jako na cestě na Aljašku a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte, znova připomínám, je sledovat na jejich Instagramu. Jestli se vám tohle video líbilo, tady dejte like a vidíme se u dalšího. Tak čau.